Máme tu prvú lekciu modulu 1 s názvom Úvod a mentálny reset začína v hlave. Nájdi si svoje prečo to vlastne robíš. Je to veľmi dôležité, aby si nestrácal svoju motiváciu a môžeš sa o svoje prečo stále oprieť a pripomínať si ho. Cieľ tejto lekcie je získať jasnosť. Lebo kým nevieš, prečo niečo robíš, veľmi rýchlo zabudneš, ako to robiť a strátiš motiváciu. Prečo je tvoje prečo také dôležité? Pretože bez neho skončíš pri prvej výhovorke, pretože tvoje telo nebude chcieť ísť do nepohodlia, mimo komfortnú zónu a nebude mať silný dôvod, pretože keď to bude len o číslach a váhe, nebude ťa to baviť. Praktická úloha tejto lekcii je objaviť svoje skutočné prečo. Vezmi si pero, papier a úprimne si odpovieš na pár otázok. Papier si môžeš vytlačiť PDF šablónu, ktorú máš v tomto kurze na stiahnutie. Čiže prvá otázka znie, prečo si sa rozhodol zmeniť svoj životný štýl? Nie preto, že to robí sused, alebo že ide leto, alebo že je ti tesné oblečenie. Napíš svoje skutočné, vlastné, hlboké dôvody. Druhá otázka je, ako by si zlepšil svoj život, keby sa cítil zdravší, silnejší, vitalnejší. Konkrétne napríklad mať viac energie pri deťoch, budem jesť menej liekov, viac rešpektu k sám sebe, vyššia motivácia ku každodenným úlohám. Ďalšia otázka je, čo všetko ťa dnes obmedzuje fyzicky aj mentálne. Buď k sebe brutálne úprimný, toto nie je čas, že to nie je až také zlé. Aj seriózne to napíš pre seba, že čo všetko ťa dnes obmedzuje. Ďalšia otázka je, ak nič nezmeníš, kde budeš o rok, o 5 rokov, o 10? Čiže budeš vystrašený, frustrovaný, unavený, alebo budeš mať ešte viac liekov, ako berieš teraz, alebo budeš mať ešte viac kil. Jednoducho si to tam zapíš. Ďalšia otázka znie, že ak túto zmenu zvládneš, ako sa budeš cítiť? Konkrétne si napíš pocity, hej, že čo pocítiš vnútorne, keď zistíš, že si priťahuješ opasok vždy o jednu dierku, zistíš, že rifle, ktoré si pred 10 alebo 15, 20 rokmi nosil, tak ich oblečieš znova, alebo ti je dobrý starý oblek, dajme tomu. Že tam si to pekne všetko popíš. Môj tip je, že hľadaj za cieľom ďalší cieľ. Hej, nedávaj si cieľ, že idem schudnúť 20 kg. Daj si cieľ kilo, 2, potom si dáš ďalšie kilo. Lebo keď si dáš cieľ schudnúť 20 kg, nepodarí sa ti to, tak budeš z toho celkovo sklamaný. Čiže krok po kroku postupuj ďalej a ďalej. Hej. Napríklad chcem schudnúť, aby som mal viac energie. Mohol hrať futbal so synom alebo s vnúkom. Cítil sa dobre vo vlastnej koži. Čokoľvek. Tvoje prečo je základný kameň celej tvojej zmeny. Musí si ho napísať, môže to byť jedna veta, 5 dôvodov, ale musí to byť pravdivá tvoja hlboká myšlienka. Ten PDF súbor si prilep na zrkadlo, na chladničku, daj si to na tapetu mobilu, počítača, bude to tvoj štít, podpora alebo palivo, keď sa ti nebude chcieť. Tuto PDF šablónu na vypísanie si stiahneš, ako som už vravel, v tomto súbore, tejto lekcii. Ak si tu, pravdepodobne ťa sem niečo priviedlo. Možno nespokojnosť tým, ako sa cítiš, možno zrkadlo, ktoré ti hovorí pravdu, možno zdravotné problémy, alebo len ten pocit, že máš naviac. Tento modul je o tom, aby si na začiatku povedal úplne úprimne, prečo chceš tú zmenu. Nie kvôli niekomu inému, alebo kvôli letnej forme, ale kvôli sebe. Chceš byť lepším otcom, partnerom, mužom, chceš mať viac energie, zdravia, sebavedomia, chceš ráno vstávať bez bolesti alebo s chuťou do dňa, potom si svoje prečo musíš zapísať. Vylož ho na viditeľné miesto, vytlač si ho, tak ako som hovoril, a vtedy ti tvoje prečo pripomenie, prečo si začal. Čiže jasná úloha pre teba je, zober si 10-15 minút, pokojné miesto, odpoj sociálne siete, sadni si, porozmýšľaj a napíš si, prečo chcem túto zmenu, ako sa budem cítiť, keď to dosiahnem a čo všetko sa v mojom živote zlepší, keď budem zdravší a silnejší. Pamätaj, tvoje prečo bude tvoj motor, tvoja hnacia sila. To svoje silné prečo nájdeš, tak ťa nič nezastaví, neovplyvní, nikto ti tvoje myšlienky a tvoj nápad nezneguje.